Krásny dobrý deň prajem opäť všetkým na tomto novom Channel House Extra. Poďme pokračovať v ČSFD, nadväzujeme na včerajší diel, ak ste nevideli, takže ideme ďalej. Doplňať si portfólio na ČSFD priamo na profile. Odkaz na tento profil môj máte priamo v popise, kde si môžete pozrieť všetky moje hodnotenia, čo by ste si teoreticky mohli pozrieť aj vy. A dokonca som si doplnil obľúbené filmy a zoznamy. Dnes sa vrhneme preč od sci-fi, akčných a tak ďalej. Včera sme hodnotili tých Avengerov, proste všetko Marvel, okolo Marvelu skoro a potom nejaké DCčka ešte tam boli. Každopádne som sľuboval, že si kúknem toho Shazama, lebo Shazam hnev bohov, tak som si to včera večer akurát aj pozeral, lebo som prišiel včera počas videa, že Shazam hnev bohov som nevidel. Ako by som to hodnotil? Bola to celkom hlúposť. Akože momentálne, ak som to pozeral včera, tak to bolo pre mňa akože celkom úplne, neviem, proste ten humor bol fajn síce v tom, ale podľa mňa by to bolo lepšie, kebyže to bolo trochu na vážnejšiu notu. Akože dobré, ten Shazam je proste celkovo taký humorný, ale celkovo tak predvydateľný dej, všetko, neviem, ako keď vypiete hlavu a pustíte si to na večer, dáte si nejaké jedlo pri tom, tak asi si to užijete, ale dávam tomu 3 hviezdy, neviem koľko som dal prvému dielu, myslím, že 4 hviezdy som dal, tam ma to trochu viac bavilo ako to tu, akože to bol celkom prepadák zbytočný, akože úplne. Oficiálne môžeme ísť na ďalší žáner, je tam horory, trailer mysteriózny, takže v podstate sú to horory. Dobre, mám tu na začiatok tento film, There's Something Wrong with the Children. Videli ste to pravdepodobne aj v miniatúre v názve, je to jeden z najhorších hororov, čo som videl, asi. Sú určite horší, Macko Puff a ten, Macko Puff, myslím, že Macko Puff, už som ho hodnotil dokonca, to bol ešte horší horor ako toto tu, ale čo je toto tu? Nechcem to spoilerovať, lebo možno si to niekto chce pozrieť, ale prakticky rodina išla na nejaký výlet, deti išli niekde do prírody, proste aj s tými rodičmi, bola tam nejaká záhadná diera a od tej diery sa deti začali správať záhadne, divne. Potom tí dospelí majú nejaké podozrenie, že čo sa stalo a tak ďalej, sú tam také dve rodinky v podstate, že priamo mama, otec a potom nejaký príbuzný alebo niečo také tam bolo, už si to popravde moc nepamätám, videl som to pred rokom a tie deti začnú proste sa divne správať, začnú nejak zabíjať tých ľudí. Má to 44%, hej. Veľmi divný horor. Ja úprimne celkovo nie som fanúšik moc tých hororov, lebo tie horory sú proste pre mňa strašne také presrici. Nie som s tým spokojný vždycky, ako to skončí, lebo strašne veľa ľudí tam zomre, niekedy to skončí ešte aj negatívne, opäť zle, ako nemám to rád, ja som taký ten rozprávkový typ, že všetko sa končí vlastne dobrom, takže hej. Tu dokonca ešte tie deti úplne masakrovali tú celú rodinu, ak to máte radi, tak toto si viete pozrieť. Ja tomu dávam konkrétne 1 hviezdu, mne sa to strašne páčilo. Celkovo aj natočenie, jak to bolo natočené, bolo to strašne divne, tá hudba síce trošku aspoň ladila k tomu, ale zápletka nič moc, fakt akože celý ten dej ste vedeli ako tak predpokladať, že ako skončí. Dokonca keď si pozrieme hercov tu, tak fakt akože tí herci tam nebolo reálne žiadne dobré obsadenie herecké, takže to k tomu vôbec nedopomohlo. Má to stopaž síce iba 92 minút, čo sú nejaké necelé 2 hodiny, ale išlo to aj tak podľa mňa pomale. Pomalé tempo, strašne, aj napriek tomu, že to má iba 1,5 hodiny. Ako to už je čo povedať, hej. Takže k tomuto len toľko, poďme na ďalší filmec, máme tu už niečo lepšie, Ulice strachu. Toto je jeden z tých lepších hororov, to je trilógia filmová opäť, takže tí, čo ste nevideli, tak oplatí sa pozrieť určite. Toto som nevidel, to neviem ani čo je, ale Ulice strachu, čas 1, čas 2, čas 3. Ono to je vlastne trilógia, ktorá tá jednotka začína 1994, najaktuálnejší rok, potom to ide v podstate viac a viac do histórii a ako to všetko vzniklo. Celkom dobre to je urobené, má to také hodnotenie, aké má, 58%, podľa mňa na horor to je aj tak nadpriemer, na Netflixe si to viete pozrieť, ako vidíte. Má to akože aj pomerne fajn herecké obsadenie, si myslím, že dobre sa na to pozeralo, nie sú to nejaké známi herci úplne, ale jo, dobre sa na to pozeralo, má to stop až 107 minút konkrétne a to tempo nebolo vôbec také, že by ste sa nudili
zabili alebo že by sa otáčali za mňa. Pozeral som to už asi 2-3 roky dozadu, takže až tak si to nepamätám, ale dávam tomu 4 hviezdičky. Rozhodne je to lepšie ako nejaké iné horory. Bolo to jeden z tých, čo by som doporučil ľuďom pozrieť ako horor. Takže ideme sa pozrieť na ďalší part, tam máme Far Street ďalšiu časť, myslím, že. Poďme sa pozrieť, to je 1978, to je nejakých 20 rokov dozadu iba. Vyšlo to od 2021, stopáž opäť podobná, veľmi podobná. Dokonca to má kladnejšie hodnotenie ako tá jednička. A dalo by som tomu tiež 4 hviezdičky. To akože nebudem aj nejak celkovo rozoberať ten dej. To si keď tak pozrite sami, ten dej, že o čo tam ide, ale hovorím vám, že je to jeden z tých hororov, čo sa oplatí pozrieť a dám tomu proste 4 hviezdičky, aj keď moc tie horory práve ja nemusím. Potom tu máme Chúva na zabití. Bolo to jedno z tých horších hororov. Popravde, je to na Netflixe. Vidím, že to je Chúva na zabití. Jo, to som videl tiež, pozerám teraz na watchlist. Takže som videl obidve. Neviem, či som toto tu nepozeral dokonca sám, hej. Lebo ja nevyzvyknem pozerávať horory sám, lebo ja nemám rád ten pocit, proste, ak sa tam zabíja, všetko tu okolo. A keď to pozerám sám, tak som úplne potom taký divný pocit, mám ešte aj z toho, taký dobeh. Toto bol taký za mňa, bola to komédia. Je to celkom úletík, akože oni tam myslím, že v nejakom kruhu hrajú nejaké hry alebo niečo také, nie? A to bola táto herečka. Táto herečka celkom fajn bola. Jo, to je sympatická herečka popravde. Sa pozriem. O čom to bolo, už si to nepamätám moc. To som si pomalil potom niečo s druhým filmom možno. A fakt je to tá hra, že tam hráli medzi sebou v kruhu. Jo, toto je dlho pekná podívaná, to som si už si to spomínam, to si vybavujem, hej, to babysitter to nebolo vôbec zlé, akože to herecké obsadenie tam bolo veľmi sympatické za mňa. Potom sa tam myslím, že nejak aj stratie a tak. Neviem, nepamätám si to už popravde, takže nebudem do toho moc skecať radšej. A potom tu máme toto pokračovanie priamo, myslím, že pred 2 lety unikol ze spáru satanského kultu, takže to priamo nadväzuje na tú jedničku, čo sa mi páči, že to tak priamo nadväzuje, aby som to dal tiež 4 hviezdičky, keď som dal už tomu prvému partu 4 hviezdičky, takže ako celok by som to tak nejak ohodnotil, proste zbehnite si to keď tak, jeden z tých pozerateľnejších opäť hororov, čo som videl. Očista, volebný rok, Očista, to bolo, myslím, že tam úplne všetci zomreli. Tam úplne masakérny horor, kde všetko sa rozseká, no, každý jeden človek, myslím, že tam zomre, no a to je krvavý jak blázen. To je fakt akože krvavý horor, brutálne. Mne sa to osobne nejak moc nepáčilo, lebo proste bezmyselne tam iba zabíjali všetkých. Fakt, akože úplne bezmyselne zabíjali totálne všetkých. Za mňa. Ale jo, akože nejakú dejovú linku a dej to malo, aj zapletky, všetko, ale u mňa takto. Odpočet. Toto bol jeden z tých hororov, čo som ja videl ako prvý. Apka sa to volá dokonca, to som ani nevedel, ale je to proste stáhni a zomreš. Neviem, či to je jeden z tých prvých hororov, no. A pozerali sa to na Discorde spoločne. A toto bol úplne ten môj prvý horor. Ide o to, že proste majú aplikáciu, ktorá im ukazuje nejaký čas. Potom zistia, že ten čas je vlastne ten čas, ktorý majú ešte akože byť čas naživu. No neviem, hovorí proste. Ukazuje im to čas, ktorý si na začiatku mysleli, že to je úplne náhodný čas. Potom zistil neskôr, že každému, kto to ukazuje, tak vie, kedy zomrie. Proste apka priamo ukazuje čas, kedy zomrie ten daný človek. A všetko sa okolo toho deje, je to super. Bežte si to pozrieť. Fakt, akože možno aj 5 hviezdičiek, aj keď to má také negatívne hodnotenie. Ja by som tomu dal 5 hviezdičiek. Aj keď neviem, teraz rozmýšľam. Bol to jeden z mojich prvých hororov. Dáme tomu 4 hviezdičky, ale odporúčam si to pozrieť, ak ste to nevideli. Je to fakt dobrý horor za mňa. Potom tu máme Eli, myslím, že to je o takom dieťaťu, čo... Jo, to je taký o takom dieťaťu, to... Mám pocit, že to bol pomerne mindfuck horor. Celkom akože, není tu ani žiaden iný žáner k tomu pridaný, je to proste horor. A bol to akože taký celkom dobrá hračka s hlavou. Dal by som tomu nejaké 4 hviezdičky, ak máte radi fakt horor, tak toto bol jeden z tých opäť lepších hororov, ja to budem hovoriť stále, ale ja som nevidel až tak veľa zlých hororov.
snažil som sa vyberať tie lepšie, no. Keď som nenarazil až napríklad na niečo také ako Hreštiš. Toto bolo otrasné, neviem to, myslím, že jedna taká týpka, no už neviem ani si to spomenul, pamätám si, o čom to bolo, nejaké zviera ju pokúslo, myslím, že a nejaké následky mala trvalé, potom úplná srajda, 2 hviezdičky, kamoško. Proste jedno ukusnutie a okolo toho sa hral celý film. Celých 85 minút, čo tu máte stopáž, bolo o jednom haďom ukusnutí. Reálne. Haďom? A fakt hadí. Takže toľko k tomu, poďme na ďalší horor radšej. Máme tu Čas. Opäť pekný horor, myslím, že Čas, ak sa nemýlim. Čas 2021 to bolo, myslím, že 2006 to nebolo, to som nevidel. Drama romantický, to som určite nevidel, to bol horor. Mysteriózny krimi, ok, mysteriózny a trailer to bol, to nebolo ani horor dokonca, hej. Myslím, že na nejakom ostrove tam boli a potom na tom ostrove sa to tam všetko zvrhávalo postupne. Toľko krátkosti, iba k tomu by som povedal. Nejaké 3 hviezdy by som k tomu dal. Taký myt, Čas, hororik. Jo, mohol by som dodať, je to Čas, preto sa to volá Čas, ten film, lebo oni sú na nejakom ostrove, na nejakej pláži a na tej pláži, priamo na tej pláži, brutálne rýchlo beží ten čas. Úplne tam starnú 20 krát rýchlejšie, alebo neviem koľkokrát už, ale bolo to zaujímavé si tak pozrieť. Tiež je to taká hračka s hlavou trošku a s psychológiou. Dobre, neviem, kde som skončil, išiel som sa najesť, takže som tu po pauze, mal som kvalitný obedík, takže pokračujeme. It, to, neviem prečo to vôbec nenašlo, mal by to byť horor, to, proste to je známy a máme to tu. Neviem, či to nie je jeden z najviac masterpieceových hororov, čo kedysi vznikli, hej, lebo 550 je najobľúbenejší, dokonca horor, hej, akože tomu dávam 5 hviezdiček. Celkovo séria to je úplne jeden z tých hororov, čo si musí každý podľa mňa pozrieť. Ak ste to nevideli, tak rozhodne odporúčam. Aj 2 by som kľudne zaradil na 5 hviezdiček. Akože bolo to slabšie, aj podľa hodnotenia to vidíte, že to už to bolo trochu slabšie. Ale tak prečo nie, ja tomu dávam stále 5 hviezdiček. Úsmev ako ďalší horor. Úsmev 1, Úsmev 2. Ak ste nevideli, tak je to prakticky veľmi novodobý horor momentálne, ešte to beží iba. 2 dokonca vyšla minulý rok, bol som na to v kine počas novembra, októbra, niečo také, to bolo myslím, že. A Úsmev, ide o to prakticky, že je to taká nakazlivá, v podstate nevysvetliteľná nakazlivá vec, nejaký vírus, neviem čo to je vírus, proste nejaká magia záhadná a hlavná postava tam má proste nejaký krásny súvislý dej, keď sa pozriete nejaký plagát, neviem či to tu, keď sa takto nejaký typek usmeje, alebo typka usmeje, tak vtedy to je konečná pre tú postavu, ale odohráva sa okolo toho strašne veľa vecí. Ono to postupne sa tak vlastne stupňuje, ten vírus. Ono nie, že vás to hneď zabije, ale úplne tak divne vás to zabije. Fakt si to pozrite, neviem akože ani jak to nejak viac popísať. To by som musel rozoberať celý dej, čo nejak som rozoberať celý dej. Hej, 5 hviezdiček tomu dávam rozhodne, aj 1, aj 2. Bolo to pekné, akože fakt bolo to jeden z tých krajších hororov, čo som ja videl. Ja som možno tak zlatý na to hodnotenie, že neviem dávať horšie hodnotenie. Hej, ale jo, čo sa týka hororov, tak bolo to jedno z tých lepších hororov. Aj keď tie horory, ako som už spomínal, moc nemusím. Mám tu Scream 2022, ja som nevidel ani jeden Scream predtým. Takže to je veľmi také random hodnotenie, moc sa mi to popravde nepáčilo. Taká zabavná random vecička za mňa. Možno to je spôsobené aj tým, že nevidel som predošlé Screamy, no neviem. Každopádne 3 hviezdičky. Máš niekoho doma ako ďalší hororik. Poďme sa na to pozrieť. Máš niekoho doma. Čo to je? To už ani neviem. Máš niekoho doma. Aha. OK. Bol to taký slasher. Myslím, že toto bol reálny typek, to nebol žiaden duch alebo niečo, to bol nejaký prezlečený typek. A bolo to proste okolo strednej školy, no celé. Jo.
Nepamätám si už ten deň úplne až tak, ale jo, tam proste typek chodil a vraždil ľudí zo školy. Bol tam nejaký dej zakomponovaný, vôbec už si na to nespomeniem, že aké to bolo, alebo čo to bolo, takže tomu by som dal možno nejaké 3 hviezdičky. Vzhľadom na to, že ten dej sa mi vôbec nemarí z toho, aj keď som to videl, čo je jeden náznak toho, že to nebolo až príliš silné podľa mňa. Privilegium, čo to bolo, neviem čo to bolo. Bohatý mladík z kamarády z elitnej súkromnej školy vyšetruje sérii podivných nadprirodzených udalostí odhaliť pritom temné spliknutí. Absolútne netuším, ale je to opäť Netflixovka. Ako vidíte, akože ja som strašný fanúšik, alebo minimálne som videl brutálne veľa Netflixoviek. Aj včera, čo ste videli pri tých romantických drám, tak tam boli samé Netflixovky, takže horor a toto tu tiež vidíte, že stále Netflix, dáme 3 hviezdičky k tomu, vôbec si to nejak nespomínam. Máme tu Candymana. Candyman bol podľa mňa 4-hviezdičkový, už rovno teraz tak dopredu hovorím, že bol to 4-hviezdičkový horor za mňa. Diabelský prízrak, toto bolo ono asi. 3000 hodnotení to má. Pozrieme sa, či to je fakt ono. Yes, malo by to byť ono, a ono to je aj strašne pekne natočené, akože musím povedať, že fakt Candyman, toto tu, nechcem vám to asi vôbec likovať, je to fakt dobrý horor. Má to, neviem prečo, také nízke hodnotenie, a podľa mňa to bol jeden z tých hororov, kde som sa fakt, že zadíval do toho a bavil ma. Má to 92 minút iba, stopáž, čo nie je veľa, takže oplatí sa to pozrieť. Candyman, diabelský prízrak. Jedeme dál. Máme tu Buddyho 2019. Buddy opäť veľmi masakérny hororik, neviem, prečo mi to nevyhľadalo, takže ideme to takto dať. Prečo mám Mekim i Buddy? Prečo to je toľko Buddyho? Pre boha, tak dáme to celý názov takto. No konečne, detská hra. Presne tohto som myslel, detská hra. Panenka. Nie je to Annabelle, ale je to proste v podstate nejaká taká hračka. Dieťa toho mal brutálne rádo a myslím, že sa to tam nejak zvrhlo celé. Andy. Ten dej je podľa mňa veľmi dobre schopen akože zobratý. Celý ten, ako vznikol ten Buddy a tak ďalej. Typek si proste rozbal hračku a bol s ním najväčší kamarát potom. A potom ho začal nenávidieť, lebo robil to, čo nechcel. Hej, a ako no ako vidíte tu aj tú mamu dokonca. Tam má tá hračka toho. On bol síce kamarát s tým veľký kamarát s tým synom alebo s tým dieťaťom, ale začal mu robiť úplne všetko okolo na zlosť. Hej, úplne všetko okolo na zlosť a prestal ho počúvať. Bolo to super, za mňa 4 hviezdičky, aj keď opäť veľmi negatívne hodnotenie, neviem prečo, ale jo, je to tak. Barbarian, jeden z horších hororov, ak to viem, Barbar, čo to je? Barbar. A pozerám, že možno sa mýlim, že to možno nie je jeden z tých horších hororov, poďme sa pozrieť na ten trailer. Sorry, že pozerám tak veľa trailerov, ale nepamätám si to moc, jak som vedel veľa filmov aj seriálov. Jo, a teraz v tom dome sa začne niečo diať vždycky. Hej. Od producenta IT. Nejdesivejší horor in this year. To nebola... Ja mám pocit, že v tomto horori bola taká týpka v pivnici. Taká mamča. Počkaj, idem pozrieť galériu. Ak to je ono, tak už si to pamätám asi. To bola táto tu, ja si to pamätám, to samozrejme. To som pozeral na Discord, kde to si presne spomínal. Taká tá mamča bola normálne u neho v pivnici alebo niečo také. To bolo crazy, to bol dobrý horor. Ale hej, bolo to dosť strašidelné, mám pocit. Dal by som tomu 4 hviezdičky kľudne na pohodičku. Ako, bol to jeden z tých tiež hororov, čo sa oplatí pozrieť. Dobre, okej, ideme dál. Xavský masakr s motorovou pilou. Takže jedeme na to. To bolo určite tento nový.
2022. A bolo to tiež nezmyselné zabíjanie za mňa úplne. Toto tu bolo, myslím, že úplná srajda. Pokračovanie hororu, ve ktorom skupina influencerov zamierila do Texasu vdechnúť život v mestu duchu, ale narazí na Leatherface, prosluhlého vraha s maskou z lidskej kúže. Aha, oni idú na také pole, mám pocit. Si pána Beka. Ten trailer vidím a je mi špatno. To nič mi nepovedal ten trailer. Ale tých hercov si pamätám, vôbec si nepamätám ten dej. Masakrárny. Škoda, že to takto hodnotím odstupom času, kebyže to hodnotím priamo vtedy, tak by to bolo oveľa lepšie, no. Čo celkom ľutujem, takže teraz po tých filmoch, ako som videl napríklad Shazama včera, tak si to čerstvo pamätám, tak si to viem aj ohodnotiť, akože nejak čerstvom myslou, tak to si musím... Dám ChatGPT, že čo to bol za dej. A je priame pokračovanie originálneho hororového filmu z roku 1974. To som nevidel určite. Odohráva sa niekoľko 10 ročí po udalostiach pôvodného filmu a rozvíja sa príbeh vraha. Film sleduje skupinu mladých podnikateľov Melodu, ktorí prichádzajú do takmer opusteného texaského mestečka Charlotte. Majú v pláne z neho vytvoriť modernú komunitu a prilákať investorov. Počas renovácie narazia na starý sirotinec, v ktorom žije osamotená stará žena. Slečna Mc. Aha, už viem. V jej dome sa ukrýva aj Leatherface, ktorý po všetky tie roky žil v ústraní. Keď stará žena zomre počas konfliktu so skupinou mladých, Leatherface je znovu prebudený. Vezme si svoju motorovú pilu a začne krvavý masaker, aby pomstil smrť svojej adoptívnej matky. Môže byť. Dám tomu 3 hviezdičky. Ojojoj, teraz tento horor, ten Megan, to je super. Ak ste to nevideli, opäť ďalšia babika, ďalšia hračka. Myslím, že Megan 2.0 tam bude, už som vyzeral. Tento rok, hej, Megan 2.0 os. To je dobré, dám tomu 4 hviezdičky, ja mám rád takéto tu tie detské hráčky, alebo babiky a celkovo, akože. Je to scary, ale stojí to za to si pozrieť vždycky tieto tu. Je to celkom fun. Dobre, máme tu Orphan Sirota. Ok, Sirota, to je ono. Orphan Sirota. Ok, to je tiež... jaké dobré hodnotenie to má. 515 najobľúbenejší film, to je hodne crazy, akože. 25 000 hodnotení, to je akože asi veľmi známy horor. Takže to ste už možno aj väčšina videli. Tomu by som dal kľudne nejaké tie 4 hviezdičky. Ja neviem, čo som dal v hororoch aj na 5 hviezdičiek. Pozriem sa. Lebo ja celého hororu moc tých 5 hviezdičiek nikdy nedodám, aj keď to bol dobrý horor. Úsmev ma bavil. Bol som na to v kine, možno aj kvôli tomu, že na jedničke, na dvojke som bol v kine, tak kvôli tomu možno som dal to. To si zaslúži určite to. It, proste to najlepší horor. A keď sa pozrieme ešte, kde som dal 5 hviezdiček na nejaký horor, tak už asi žiaden horor som nedal 5 hviezdiček. Myslím, že už by tam nemalo byť nič iné, kde som dal 5 hviezdiček na horor. Iba tieto tu 4 filmy, čo som tam šupol, alebo 5. Nie to nič už, ok. Takže celkom fajn za mňa. A horor sa tu už rysuje trošku, keď sa pozerám. Ešte to nevedia, že som nedoplnil žiadne ostatné žánre, že? Ideme ďalej. Host. 2020 Host. The Host. To bude to tu. Toto je po internete. Oni sú pravdepodobne... to je mega random film, popravde. Oni volajú cez FaceTime počas covidu, ako keby. A... Akže je to originálny námet, aj ten dej, čo sa tam deje, ale veľmi divné, hej, COVID-19, dal by som nejaké stredné hviezdy, 3 hviezdičky, lebo nebol to jeden z tých lepších hororov, kde som zaraďoval tie 4 hviezdičkové horory, hej, takže to by som takto ohodnotil rovno. Voces, poďme sa povedať na Vocesa, to je hlasy, hej, to by malo byť ono, Voces, hlasy. Musím si sa orientovať dejov. Daniel s rodinou sa nasťahuje do domu, ktorý chce postupne opraviť náhle tragédie a volanie o pomoc z onoho sveta ho ale prinúti vyhľadať odborníka na paranormálne jevy. Ok, poďme si pozrieť trailer. No puedo decírtelo. To bol toto maličký, malký.
Kamo, strašne si mi to nepamätám, ale že vôbec si to nepamätám, musím to dať opäť ChatGPT, nech mi vysvetlí dej, aby sa mi očerstvila pamäť. OK, španielský horor, to mi je jasné. Príbeh sleduje rodinu Daniela a jeho manželku Sapich, 9-ročného syna Erika, ktorý sa presťahujú do starého domu, aby ho renovovali a predali. Jo, už si to trošku spamätá. Erik však čoskoro ešte počuť podivné šepoty prichádzajú z prázdnych miestností v dome. Tieto hlasy ho začnú ovplyvniť a spôsobia nevysvetliteľné udalosti. Po tragickej nehode, pri ktorej Erik zomrie, Daniel začne pátrať po príčine a rozhodne sa zistiť, čo sa skutočne v dome deje. Privolá uznávaného paranormálneho experta Germana a jeho dceru Ruth, ktorí sú odborníci na nahrávanie a analyzovanie prirodzených hlasov, aby im pomohli odhaliť temné tajomstvá domu. Vodca sa zaoberá témami smutku, straty toho, do akej miery sú ľudia ochotní ísť, aby našli odpovede. Film je známy svojou strašnou atmosférou, kvalitným vizuálom, efektívnym používaním zvuku na vytvorenie strachu. Má to akože dobré hodnotenia pomerne, ale vôbec si to nejak nevybavujem, takže dávam tomu 3 hviezdičky. Ako nejak ten dej, že by mi to zarilo v hlave, že by som si automaticky spomenul vôbec, akože vôbec. Takže asi to bude jeden z tých horších hororov, čo som videl. Nope! To je veľmi známy horor za posledné roky, ak ste nevedeli. Nope, prosím, nie. Bolo to aj v kinách. Opäť podľa mňa nejaké 3 hviezdičky, lebo je to komplikované na pochopenie celkom. Mám pocit. Ja som to videl dvakrát som to videl. A je to také pomalšie, mám pocit, že to je pomalšie tempo, má to cez 2 hodiny ako horor, čo má cez 2 hodiny, to je... Není to ani horor, a je to horor, dobré. A má to cez 2 hodiny, treba dávať pozor. Proste, aby ste to celé vedeli pochopiť, o čo tam ide. Macko Pufa mám odhodnoteného, takže ideme na The Omen, prichádza Satan. Neviem, aký rok to bol teraz, nemám to tam zaznačené, takže skúsim to tu čeknúť. Prichádza Satan. 1976 to nebolo určite. Nejaká novšia verzia to musela byť. Poďme nájsť The Omen. Malo by to byť niečo novšie, kamoško. To bolo fakt asi tu. Je to možné. Lebo nič novšie tu není. The Omen 2024. To pochybujem, že to bolo ono. Prvé prichádza Satan. To pochybujem, úprimne. Či? Mohlo to byť ono? 2024 som určite nevidel. Teraz už rovno hovorím, že 2024 som nevidel. Takže to musela byť tá 2006. Skúsime pozrieť trailer. Ani toto tu nemohlo byť, kámo. Ani toto tu nemohlo byť. Dobre, skipujeme ten film, neviem, čo som nám zaznačil, ale tým pádom to nerozumiem tomu, čo som videl. Necháme to tak asi, radšej nebudeme hodnotiť to, čo som nevidel. Ideme na to. The Five Nights at Freddy. Jo, to bolo minulý rok, nie, už 2 roky dozadu, teraz tento rok má výsť ďalšia časť, mám pocit. Jo, 2025. The Five Nights at Freddy 2 bude. Podľa mňa celkom mid film. Bol som na to v Brne v kine. V party, sa tam boli. Dokonca to teraz je dostupné na Sky Show Time, takže si to môžete pozrieť. Nice. OK. Taký mit. Akože je to urobené podľa tej hry. Nie úplne podrobne podľa tej hry, ale na ten štýl. Na čo sa Fedo máte veľmi pekne vysvetlené, hej. Chceli by ste byť v koži Majka, proste stráži svoju 10-ročnú séru a má ešte tú robotu, takže má to celkom komplikované, blablabla. Pozrite si, keď tak, 3 hviezdičky k tomu dávam. Talk to Me ako posledný horor. A týmto filmom by som to aj dneska ukončil, lebo zase dlho natáčam. Neviem, prečo sa tak dlho natáčam dnešný diel. Normálne iba horory som prešiel a dlhšie ako včera, to je crazy. Včera som mal ešte veľa filmov, čo sa týka Marvelu. A tam som nejak obkecal toľko ako tu, čo je celkom kontraproduktívne toto. No. Hovor so mnou. Jo, to vyvolávali ducha. To si pamätám. Oni tu vyvolávajú normálne, že satana, alebo čo to, okolo jednej sviečky ide. Presne, viem. Táto ruka, to si musíte pozrieť, to nebudem nič spoilovať, fakt si to musíte pozrieť. Oni si robia nejakej takej party stredoškolákov srandu, čo sa týka tej ruky, lebo každý, kto sa chytil tej ruky, tak proste má nejaké také divné pocity a zažíva úplne nejaké vtipné veci. A takže to budú skúšať viac a potom tá ruka sa normálne, myslím, že ani nevie odlepí od nich už neskôršej fázy, neviem. Akože, pozrite si,
Niečo neviem, ale pozrite si. Skôr to si pamätám veľmi dobre. 4 hviezdičky tomu dávam. Bol to fakt jeden z tých veľmi dobrých hororov. Možno aj 5, ale dávam tomu 4. Lebo to nebol ten úplne masterpiece. Možno keby, že som bol na to v kine ako na úsmeve, tak by som tomu dal 5 hviezdiček. No nič, ďakujem za sledovanie. Ďalšia videjka. Dúfam, že sa vám páčil aj toto videjko. Máme tu ďalšie hodnotenie, trochu nám to tu horor vyskočil, takže máme tu horor, dokopy 124 ohodnotených filmov, seriálov dokopy. Krásnočko, môj profil nájdete dole v popise. Bežte to čeknúť do konca, už tu máme 5 ľudí vo fanklube, takže ideme ďalej. Pokračujeme. Vidíme sa, ďakujem za sledovanie a zatiaľ.